Čo prosím? No, že ako to chceš riešiť? Ako to ja chcem riešiť? No ty, no. A ty to ako chceš riešiť? Čo ja? A prečo ja, prosím ťa? Áno, ja som akože celkom zvedavá, ako by si zvládol takúto krízovú situáciu. A čo som ja, nejaký krízový manažér? Ne, iba riaditeľ tejto škôlky, ktorý by mal riešiť takéto situácie, že ľavou zadnou. Ale Tamara, prosím ťa. Čo? Konečne si zistil, že riaditeľovanie nie je len tu tak vysedávanie v tomto kresle a že je to v prvom rade riešenie zásadných momentov vo výchove týchto detí? Ty chceš povedať, že naša malá Vicky by bola schopná niekomu ublížiť, náš anielik, veď to je ešte dieťa, prosím ťa. A keď aj, tak tá Julka ju musela k tomu ale že poriadne vyprovokovať. Počúvaj, normálne Vicky zobrala tú svoju špinavú vodu a kydla to tej Julke na ten výkres, bez toho, aby ju Julka akokoľvek vyprovokovala. Ale som to videla na vlastné oči. Dobre, tak v tomto prípade teda ja rešpektujem tvoje rozhodnutie ako riaditeľky, ale... No? Tak ty máš viac skúseností s takýmito situáciami, takže my dvaja sa budeme musieť priučiť. Aha, no takto. Akože moment. Ja nie som žiadne doškolovacie pracovisko, áno? Ty si chcel byť riaditeľom, nech sa ti páči riať. Vicky ublížila Julke. No? Ako rodičia sme za to spolu zodpovední, áno? Mám. Keďže si ty ten, ktorý našu Vicky neustále rozmaznáva, tak sa ani na sekundu nepokúšaj z toho sa vyvliecť. Ďakujem. Čo je? Prečo musíme ísť k Jule? V prvom rade to je Julka, nie Jula. A ty dobre vieš, aká je odpoveď. Ale mňa by tiež zaujímalo, čo sa presne stalo. Ja som jej nič nespravila. Už prestaň prekrúcať, prosím ťa. Bola som tam a videla som to. Ale to ona začala. A už mám toho dosť. Nielen, že si Julke ublížila, ešte aj klameš. Ocko, ja neklamem. Ja viem, bubulka moja. Mi sa snad sníva. Dohodli sme sa, že dohovoríš. Samozrejme, že jej dohovorím. No tak teraz pôjdeš za Julkou a sa jej ospravedlníš. Nikdy! Čo pozeraš? No rieš situáciu. Dohovor jej. Vicky, život nie je len o tom, čo chceš a čo si predstavuješ. Život je boj s veternými mlynmi. A cesty osudu života sú kľukatejšie. Čo za blbosti teraz rozprávaš? Dohovor jej, nerecituj básničky. Takto. Správala si sa škaredo, musíš to napraviť. No. To nie je fér! My s maminkou si nemôžeme dovoliť, aby si sa takto škaredo správala k deťom v škôlke. Preto pôjdeš za Julkou a ospravedlníš sa jej! Nie. V poriadku? Tak, takto. Tato! Tato! No, Vicky. Povedz, prečo si prišla? Vicky? No čo si chcela Julke povedať? Hovor. No tak, aby si vedela. Mne vôbec nie je ľúto, čo som ti spravila. Zaslúžila si si to. Proste, pekne, to čo hovoríš? Si sa chcela Julke ospravedlniť? Nie, to je ospravedlniť. A nemám za čo. Ten obrázok bol aj tak škaredý. Nebola to žiadna škoda. Vidíš, tatuša, ja som ti vravila, že Vicky je na mňa zlá. A ty si mi neveril. Vicky si tú dážďovku zaslúžila. No. Už ti verím, Pipi, a nehnevám sa na teba. Tomáš, fakt ma to mrzí. To som fakt nevedela, že to zašlo až tak ďaleko. Tak s deťmi to býva niekedy zložité. No, tebe ako riaditeľke zo špolky to nemusím hovoriť. Ja si to z Vicky vybavím. Ďakujem. Budem vám vďačný. Obom. Nechcem, aby Julka zažívala každý deň takýto stres. Jasné. Skôr tá žuvačka vo vlasoch, potom obrázok, teraz toto. Vstupujem, že sa to už nebude opakovať. Poď. Vicky! Takže, Vicky, po tom, čo si predviedla u Julky, ti garantujem, že do konca roka nedostaneš žiaden darček, áno? Prosím ťa, to je snáď
Samozrejme, mamina má pravdu. Ty si musíš uvedomiť, že takto sa správať nemôžeš. Do izby. A upraci tam tie hračky. Týždeň mi to sľubuješ. Lebo inak ti ich zbalím a hodím ti ich do smeti. A tak Adam, nezobereš vo vôľke všetky hračky. A nie, ale tak nemôže si myslieť, že celá zemegula sa točí okolo nej. Za to si nám pekne podelil tie úlohy. Ty si tu na zábavu a ja na výchovu. Ďakujem pekne. Ja sa snažím. Ale zase máš pravdu. Vicky sa v poslednej dobe správa veľmi čudne. Tak určite nepomáha, že nežije v kompletnej rodine. V škôlke mám veľa prípadov detí, ktorým sa zhoršilo správanie po tom, čo sa rodičia rozviedli. Taký rozvod pre deti. Oni potom dostrpia, čo? Tak vieš, rozhodne by pomohlo, keby sa rodičia správali k tomu dieťaťu rovnako. Nie, že jeden ich rozmaznáva a ten druhý ich vychováva. Chceš kávu? Musíš sa viacej snažiť, Marek. Len tým Vicky ubližuješ. Musíš stanoviť hranice. Ako, keď to pôjde takto ďalej, tak ja už neviem, ako to mám riešiť. Možno by som sa mohol vrátiť domov. Asi by to pomohlo. Jak domov, že akože... Že by si sa sem akože nasťahoval zase? Veď som si hovoril, že deti z neúplných rodín, že trpia. Toto by bolo efektívne riešenie. Tak zase, pozri sa, nemôžeš rozvedených ľudí dávať na silu dohromady. Akože... Ja myslím, že by úplne stačilo, keby si bol prísnejší, hej? Budem sa snažiť. Tak, vitamíny, jablčko, daj si. Už sa tým netrápi, pí. Ja viem, že sa Vicky k tebe nesprávala pekne, ale nechcem, aby si bola celý deň smutná. Ale keď ja neviem, prečo to Vicky robí. To ani ja, ale možno je za tým nejaký väčší problém. Lebo takto sa väčšinou správajú ľudia, ktorí sú veľmi nešťastní. No ale každopádne, ty si to zvládla úplne super. Myslíš? No jasné. Osoba teba veľmi pyšný, že si sa to nesnažila Vicky vrátiť. Nenadarmo sa hovorí, že múdrejší ustúpi. Myslíš, že Vicky niečo trápi? No, neviem, ale povedal by som, že áno. No a ty poznáš Vicky lepšie. Nevšimla si niečo zvláštne? Jediné, čo som si všimla, je, že Max sa s ňou nechce hrať. No vidíš? No a presne toto môže byť ten problém. Vieš, Vicky nemá kamarátov, cíti sa byť odstrkovaná a to ju trápi. A ventiluje to tak, že robí iným deťom zle. No ale možno by pomohlo, keby si sa jej nevyhýbala, ale hrala sa s ňou. No určite ona mi zase nalepí žuvačku do vlasov. Nalepí, pí. Ak sa jej budeš vyhýbať a budete si robiť navzájom zle, tak tým sa nič nevyrieši. Bude to iba horšie. Veď teba skús a uvidíš, čo sa stane. No dobre, budem na Vicky dobrá, aj keď to bude veľmi ťažké.